Petra Poláčiková sa už na vás teší v Topstare. Ja sa s vami v tejto chvíli lúčim. Ďakujem vám za pozornosť. Uvidíme sa opäť zajtra. Dovidenia. Vieme, s kým trávila celebritná vizážistka karanténu. V dnešnom Topstar sa toho ale dozviete oveľa viac. Vítajte. Ak ste minulý rok v septembri nestihli premiéru inscenácie Hriech a její pastorkyňa, dnes večer ho Slovenské národné divadlo vysiela naživo vo virtuálnom priestore. Ťažko uveriť, že od svadby princa Williama a vojvodkyne Kate už ubehlo 10 rokov. Kráľovský párik svoje prvé okrúhle výročie práve dnes oslavuje. Chlap nemôže očakávať, že budem každý deň krásna ako v seriáli. Rozčuluje sa herečka Barbora Švidraňová. Muži si vraj myslia, že aj v súkromí je stále tip-top. V tábore bojujúcom za Britney Spears vypukla obrovská radosť. Fanúšikov nadchlo rozhodnutie sudcu. Konečne vypočuť speváčku, ktorá sa už niekoľko rokov snaží dostať spod nadvlády otca. Ten kontroluje takmer všetko v jej živote. Klobúky, ktoré navrhla talentovaná Slovenka Zuzana Smatanová, nosí napríklad rapper Will.i.am z Black Eyed Peas. Dobre ste počuli, Zuzana Smatanová. Nehovorím však o našej známej speváčke, ale o jej menovkyni. Posledné mesiace boli pre nás všetkých veľmi náročné. Ani známe tváre to nemali inak. Hviezdna vizážitka Lucid vám teraz prezradí, komu sa počas lockdownu venovala. Už o chvíľu vám predstavíme slovenskú speváčku s medzinárodným úspechom. Človek mieni, život mení. Toto sa stalo aj Karin N., mladúčkej slovenskej speváčke. Teraz o nej hovoria už aj vo svete. A to vraj pôvodne vôbec nechcela spievať. Herečka Petra Vajdová prezradí detaily zo súkromia. Viac sa dozviete už zajtra. Dovidenia.